Stužková slávnosť je pre niekoho prežitok, pre iných spomienkou na celý život. Aj napriek novým trendom ako spoločná dovolenka sa väčšina stredoškolákov rozhodne pre Stužkovú, ktorá nie je len o študentoch, ale aj o rodičoch, učiteľoch a hlavne spoločnej zábave. Prípravy na Stužkovú trvajú aj niekoľko mesiacov. Taká slávnosť si žiada veľa kreativity, nápadov a spolupráce. O mnoho jednoduchšie by bolo vybaviť zájazd a odcestovať, no aj napriek tomu Stužková vyhráva. Veľa nápadov padlo, aj na dovolenku sa chcelo ísť aj k moru. Za dovolenku boli, myslím, 6. Boli aj také návrhy, ale v našej triede sa to nepresadilo. Ešte pred Stužkovou si maturanti s pečatením triednej knihy poistia učiteľov a získajú vzácny čas na posledné úpravy programu. Program viac menej sa pripravoval už od septembra, ale tie koncové úpravy to prebiehali ešte posledný týždeň. No to nás naozaj potešilo, keď sme počuli, že oni sa na tom smejú, čo sme si my pripravili. O tom, že chalani sa nahodia do gala a študentky sa zmenia na princezné, ani nemusíme hovoriť. Krásu, mladosť a elán by mohli rozdávať. No aj napriek tomu býva na Stužkovej aj poriadne dusno. Tak určite to boli príhovory, vtedy sa najviac sa aj triasol hlas, slzičky padli. No samozrejme. Ako to ku každej Stužkovej patrí. Stužková so sebou skrátka prináša neopakovateľné okamihy a tie stoja za to. Ešte by sme asi brali každý jeden člen našej triedy ešte jednu. Hneď po Stužkovej sa do maturitných ročníkov vráti rád a poriadok, čo pre študentov znamená prípravu do školy a na maturitu, aj keď so zábavou sa ešte definitívne nerozlúčili. Dozvuky samozrejme nesmú chýbať. Čakáme ešte na oficiálnu časť, čo bude po matúrach. Potom bude ešte väčšia oslava.